Nezabudnite úplne všetko kúpiť, defusky, všetko proste, ešte aj svoje manke kúpte darček, prosím vás, máme to s prachom. Milujem túto hru. Uuuuh, tak takto, ačko, flash. Husté flashe na ačku. Už je tu, už je tu. Dobre, dobre. Najlepší full out, čo som dal v histórii tohoto, tejto hry, to. To sú dostal ten svoj. Nice, Michael, aby behli. Nice. Pomyšok, jehaj tu to. Nemohol som. Minus 72, get right, jeden je pekle. Poďte to dáte. Máži tam obi dva. Granáty, granáty, jak máte. Ja im jebem kurvu. Jeden na plante, jeden CT. Majú malo. Jeden má malo. 20 asi. Nice. Na CT bol. Máš na plante. Nehaj ho, nikto píšte tam. Dobre, nice. Yes! Dajem šancu, krásna hra. Ne, nedávaj im šancu, jebnaný, skurvenco vyjebaných. Ooo, čo to bola hra. Tam má to je kurvy jebané. Tam má to je špiny. Sa nažer ty kokot. Fuj, ale toto bol hustie tryhardský tým proti nám. Jesus. Nech si nehajú aj na zajtra z toho, čo dostali práve teraz. To je taký rape, ktorý si normálne máš chuť zavariť do kompotov, do piči a dať do skrine. Epic. Dobre, toto chce giveaway. Jesus. Toto zrušenie je úžasné, keby som mal vedľa seba momentálne nejakú ženu, tak tá žena by nedokázala chodiť asi ďalšie 2 týždne. Jop, to znamená, že by som mu dal do análu. Bože, poďme na to. Takže, čo si dáme na giveaway? Bol to rape, takže ideme dať skin, ktorý rapeuje. Tým pádom budeme rozdávať nejakú čezetu. Dobre, takže čezetka, čezetička. Počkaj, počkaj, ty si eagle? OK, ja už som eagle. Akurát mi píšu, jej, ja som eagle. Yes. Dík. Ká, tak krásna hra a ešte mi to dalo aj eagle. Yes. Bože. Fuck this bullshit, ideme rozdávať niečo drahšie. Well worn, to je málo. Asi dobre, minimal wear Victoriu ČZ tu vám budem rozdávať.